Čaute ľudia, tady je Kúcis, vítam vás z môjho nového videa. Tentoraz vám ukážem, ako sa ja starám o svoje sliepky. Tu môžete vidieť, že ja ich vždycky popasiem a nech oni proste sa nažerú trávy. Tu je môj pes. Tak. A tu majú naše sliepky kuriny, ktoré vždycky čistíme pravidelne. Tu majú vodu, ktorú iba cez leto a cez jar funguje, lebo inak by v zime zamrzla. Lebo tu sa napojí voda, ono to tečie a tu im doplňa. Tak normálne tu používam iba kybel a tu je takýto drôtik, ktorý to zahrieva, aby voda cez zimu nezmrzla. Aj v tomto. Kvôli tomu je to toto, lebo tam je napojená elektrika. Tu je jeden kurín, ktorý zatiaľ nepoužívame. Je opravený, ale zatiaľ nepoužívame, lebo nemáme ešte toľko veľa sliepok. Kvôli tomu. Tu potom to je vo foliači všetko. A oni tu proste im dávame každý deň žrádlo. A potom tu majú veľký výbeh. Až vonku. Až tam hore. Takže majú dosť veľký výbeh. A tu oni cez toto prejdú dovnútra. Tu nám sliepky znášajú vajcia, ale už sú vajcia pozberané, takže tam nie sú. Aj tu znášajú. A tu spia. A dneska im pôjdeme vyčistiť hovna a dať im suchú dezinfekciu. Tu majú potom žrádlo. Tu je tomu málo. Ale tu toho majú veľa. Oni hneď keď počujú, že búcham osu, tak všetky prídu. Tak, teraz im idem dať žrádlo. Heš. Tu máme žufaňu, ktorú im naberáme. Tak. A oni toto majú veľmi radi. Na.
A toto, tento biely, to je náš kohút. To je iný druh kohúta. Oravka biela. Tak a teraz im idem vyčistiť hovna. Výkaly. Toto odpracujem tu. Dám na kúrin. My to máme takto zaradené, proste vás zoberiem. Tu potiahnem. Položím si. A tu vlastne je kúrin. Ja iba vytiahnem to. Tak. Otvorím dvere. A zoberiem to jednoducho von. Tuto otiahnem ďaleko, aby to nemali pred dverami. Tak. A potom toto isté s ďalším korinom zrobím. Tak. Tu zase hop. Tak. Toto nejde. Tak jednoducho toto potiahnem. A zase si to dám tunak. Potiahnem, ale teraz musím sliepky dať presunúť tu, aby mi tam neboli, aby som ich neprizabil. Nabok. Šlepice. Nechoď tu. Presun sa tu. Tak. Tak a zase iba to potiahnem von. To jedno som tam už odniesol, ďalšie. A teraz idem ďalší kúrin. To posuniem. Dám. Presuniem sliepky tu. Tak. Tak. Teraz zase zoberiem, potiahnem, zavriem, tuto tak chytím, tuto pustím a teraz zase tak. Tak. To
Tak. A teraz to idem vyčistiť lopatou. Tak ja to idem čistiť. A toto isté zrobím s ostatnými dvomi korinmi. Tak som si ich vyčistil. A teraz som si ich tu položil. Podložky na korin. A teraz vlastne idem si zobrať suchú dezinfekciu do ruky. Vlastne ju roztriasiem potom. Tak, ešte, aby mali sliepky, nemali tam červoch alebo nejaké baktérie. Zase toho nedávam až tak veľa, aby zase sa tam sliepky nezadusili. Ale tak normálne, dve takéto hrste na každý. A keď vyjde, tak aj jednu dávam. Keď tu nevyšla, teraz iba polovicu hrste dám tam. Tak a teraz zoberiem tieto podložky a dám ich naspäť do korínov. Tak a to isté zrobím aj s touto. Už som si to tam dal, takže už iba zasuniem tieto do každého korína. Tak posledné. Tak. Už som si založil všetky. Už iba pridám schodíky a mám vyčistené koriny. A keby ste chceli, tak toto je oveľa lepší spôsob čistenia, ako keby ste to mali lopatou znútra vyberať. A je to narobenie veľmi jednoduché. Vyrežete tú dolnú časť tadeto, dáte tam nejakú podložku, zrobíte si s týmito pantami a už iba to vyberáte a čistíte vonku s lopatou. Tu potom máme, že keď je tma, tak samo zavre kurín a tu máme ručné. Tak a tak. A tu máme potom aj svetlo, ktoré je napájané napríklad takto baterkou od auta. A potom iba, že sa zasvieti. Alebo by som odporúčal zrobiť odklapací kurín
a že dá sa toto celé vybrať a naspäť dať. A to je tiež spôsob. Ale v takomto naklapacom musíte tam zrobiť okienko, inak sa vám sliepky zadusia. Tu, keď kúrime drevo, tak dávame popol, aby sliepky nemali švely a aby sa nesvrbili. My to tu máme zariadené skoro bez toho, aby sme tu čo museli robiť. To je uškriechaná sliepka. Alebo keď to nechcete mať z foliači, proste tu zrobíte plechovú strechu a môžete to mať aj vonku. A tu používame aj komponent, aby sliepky produkovali viac vajec. Z tej jednej žúfane starito pridáme jeden tento a budú znašať o trochu viac vajec. Hlavne v zime im to dávame. Toto je tak asi všetko. A potom im mením vodu, aj teraz im môžem vymeniť. A potom ešte sliepkam dávame cez zimu ten komponent, čo som už spomínal. A ešte suchý chleba namočíme do vody a im ho proste vylejeme a oni ho zožerú. A to je asi z tohoto videa všetko. Dúfam, že si doberete príklad, ako sa starať moderne o sliepky. Tak zatiaľ. Čaute.